Ahoj ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, ako mať finančnú rezervu alebo ako šporiť peniaze. Najprv mať trpezlivosť, potom vydradiť peniaze na účty, na stravu, na život, čo znamená ísť do kina, na zábavu, na obed, na kávu a teda. Kúpiť, zaplatiť obľúbenú činnosť a teda. A potom vidie, koľko peňazí zostávajú. Potom musieť odložiť na bok. 1, 10, 20, 300, 30 alebo 100. Jedno musieť každý mesiac, celý rok odložiť na bok. Začiatok roka vidí málo peňazí. Potom koniec roka razu vidí veľa peňazí. Kvôli tomu celý rok šporí. A ja robím a čo hovorím, každý deň, každý mesiac odložím na bok peniaze a celý rok. Kvôli tomu tento rok robím zuby. Môžem zaplatiť naraz 600. Nemusím zobrať úver ohľadom zubov a potom mať motiváciu znova šporiť budúci rok a mať pokoj, kľud, hlavne mať finančnú stabilitu, hlavne a dôležité mať finančnú rezervu. Fakt. A vedieť, používať hlavu a rozum. Čau. Nikdy nemožné, stačí chcieť.